Čaute decká, ja som Jerry a som tam pri novom videu a tentokrát sa spolu pozrieme na prekliaté Reelska, ktoré mi tu pripravil môj editor Pižmoň. Ako si môžete všimnúť, tak je ich tu fakt, že veľmi veľa. A ja sa veľmi bojím, čo v nich bude, lebo jeho reakcia bola, že 60% z nich je tak na žltý dolár, ale my nemáme speňaženie, takže žltý dolár dostať nemôžeme, tak poďme na to. Začneme hneď. Do you open tough jar lids? Do you try this one? Or this one? Or how about this? Nie. How do you... To asi všetci veľmi dobre poznáme, čo to je za video a čo sa tam stane. Takže odtiaľ to rýchlo poďme preč. No a čo tu máme ďalej? Zvuk. Asi ide. To znamená, že tu nie sú žiadne komentáre, ale asi mi len nezobrazuje, lebo nie som prihlásený. To pokiaľ sa neprihlásim, tak mi nebude zobraziť komentáre, no bohužiaľ sa s tým nejako zmierime. Poďme ďalej. Na Vianoce 10 eur. Prečo v Puchové? Prečo zrovna v Puchové? Plus som jej kúpil 2 lístky na MHD a tabletku na bolesť, keby som sa veľmi ožral. To nemôže byť Puchové, však my tu poriadne ani MHD nemáme. Máme a nemáme tu takéto lístky, ale proste puchovské memes, jasné. Klasik. To proste keď trafíš to správne. Nebude toto skôr Liptovský Mikuláš, kontakt názov? Bol som tam minulý rok a podobne to tam vyzeralo. Zatiaľ to je celkom pohode. Tejto memky nie je to nič katastrofálne až na ten... Čo to bol prvý alebo druhý? No, tak poďme ďalej. We're just gonna take our pasta and put it in the pot. What we're gonna do is if you just wait like, 5 seconds, it's gonna soften. Toto sa mi zdá, že som videl zrovna včera, alebo kedy to bolo a myslím, že k tomu bol popis, že keď len tak random vyťahneš nejakú historku cez prdele. Čakáme, kým sa nám uvaria špagety. Sometimes you gotta help it along a little bit. And you always want to keep track of which side was sticking out, because at the end we're gonna compensate. I remember when I was a kid growing up, my friend Justin and I wanted to make a roller coaster, so we started saving money by putting our lunch money in a shoebox. And after about 6 months, we had a couple $100 in there, but it turns out that my friend Justin's sister's boyfriend had found the shoebox and he stole the money to pay for an abortion. Okay, this is looking just about ready. To je proste... Isto to pozná veľa streamerov, že keď čakáš, máš nejaký povedzme loading alebo čokoľvek, niečo podobné, tak proste sa snažíš to obkecať hociakým spôsobom, len proste aby ticho nebolo, tak si vytiahneš hociakú storku z prdele a presne toto je tá situácia. On čakal, že sa mu tie špagety trošku rýchlejšie uvaria alebo zmeknú, aby to mohol zavrieť a pokračovať. Ale to sa nestalo, tak sa musel trošku vynájsť, no ale mohol si nájsť nejaký lepší príbeh. Poďme. Počkaj, ale toto bude... toto bude trošku asi... copyright, mám taký pocit. Počkaj, to len takto. Mám to pôjde. Čo to kurva je? Čo to bolo? Už myslím, že to začína ten shitstorm. Tak poďme skúsiť ďalej. Weasley, I'm Harry Potter. Do you really have the scarf? Toto musí zablurovať. To tam nemôžeme dať. Ale asi všetci aj podľa hudby pozadí vieme predstaviť, čo tam je.
No. A netvár sa, že ty nie. Čo to zase je? Tu ste nejaké RPčko. Guten Tag. Ale zatrúbil mu. Bolo to policajtová chyba, mal sa uhnúť. Kamion trúbil, takže je úplne safe. Inak rozmýšľal som, že by sme niekedy aj nejaké RPčko mohli dať, ale to je skôr na stream, tak dole v komentáre mi dajte vedieť, či by ste také niečo mali záujem z GTAčka. A taktiež rád by som povybral nejaké memky aj od vás komentárov, čiže dole v popise je náš Discord, je tam sekcia memes, tak sa pridaj a kľudne tam niečo posielaj a keď tam bude dosť toho, tak z toho urobíme tiež nejaké video a je veľká pravdepodobnosť, že tvoj mím sa tam dostane. A tá ty mi pretočila, ty jebnutá. Ty jebnutá. A potom še čuduje, že si nadávam, že si jebnutá. Bo tako prevráca križom krážom a nazad milúci partu. A potom mne dobre šedzi na posteli. Ty še preukáž, aká si glúpa. Nie ja. To glupa, že si dám skakať a nadáva, to som No glupa. da však še zbaľ a ic, ja sa netrimem. Zbaľ še a ic, ja sa Východňare. netrimem. Keď máš na luxusný život, môžeš ísť. Klasika, mami. Keď máš Ale tieto plachty, to je veľký boj vždycky navriecť. na luxusný život, môžeš ísť. Môžeš ísť, Ja sa netrimem. keď máš luxusný život. Ale ty z tohto videa nechoď nikam a pekne sa ich pozeraj. No, ale mňa v tomto videu zaujíma, že či to natáčala mama alebo tá dcera, to je prvá vec. A druhá vec je, že kurva, prečo? To si len tak niekto proste takto jebne pred seba telefón a začne natáčať to, ako navlieka plachtu, alebo čo? Nechápem. Prosím o vysvetlenie. No. Altumsar Bardejov ukazuje nové skiny. Frajerina. Ten asi predtým šoferoval nejaké iné veci, je to dosť možné. A pre nejakých iných ľudí. Povedal by som. Ale celkom frajer. Toto je zas čo, píšmo? Čo to je, kurva? Píšmoň, čo to je? To má byť akože mačka, alebo čo? Čo tam ňauká? Ja neviem, či sa nám podarí všetky memky dneska prejsť, či si nejaká nenecháme aj do budúcna. Píšmoň, čo to kurva je? Bandida joga raba, dá uma Proste- cavalgada na moquita. List of wrong accent. Friendly. Slovakia, Malta. A náhodou to by bola popiči hymna. Hej by to malo nejakú úroveň. Aj keď trošku to znie ako naša nová slovenská hymna od pána nemenovaného skladateľa. Tam hlavný nástroj fujara. Čo tu máme ďalej? To mal byť akože unikový manéver, alebo tam ide taký drama queen? Teraz neviem, či ju jeblo alebo nie. Ale vyzerá, že... No, ja neviem. Poďme ďalej. SpongeBob. Áno. Chlapce, devčatá. SpongeBobovia toto sú. SpongeBob. SpongeBob. To je zas čo, kurva? Elon Musk. My Elon Musk. family wants a meeting with you. I promise you a surprise. Get ready, Musk.
Chlapci, ja sa potom to cítim prekliatý. Normálne bolo to na Elona Muska smerované, ale ja sa cítim prekliatý po tomto. Elon Musk. My family wants Elon to meet. Musk. No, toto by som si nemal robiť pred spaním. Je už skoro 9 hodín a jak mám potom zaspať? Toto je zase čo? Čo to kurva je? Mňa pri tých takýchto videách mi ide v hlave akurát to, že kurva komu napadne tam jebnúť ten telefón a toto natočiť. Kto si povie, že to je kurva dobrý nápad? Že toto bude jeba chlapci, keď toto natočím. Čo to kurva bolo? Pišmoň, čo to ty máš vo feede? Akože nehovorím, že ja tam úplne normálne veci, ale... Haló. Nie, čo je veľa, to je málo. С вами самый мощный мотиватор планеты. Итак, урок первый. Берем сначала зайца, потом быка за яйца, потом играем в теннис и теребим свой пенис. С вами самый мощный мотиватор планеты. Итак, урок первый. Берем сначала зайца, потом быка за яйца, потом играем в теннис и Bika za jajca. теребим свой пенис. Terebím svoj penis. Dobre. A už tú klasiku máme pri takomto type videí, že proste jebneš tam informáciu o aute, aby to Instagram bral úplne v pohodičke, že nič sa nedeje. Tu nič nevhodné není. Nechytáš tam bika za jajca. Ale ja som v tom nevidne. Toto všetko pripravil Pižmoň, ja to hodím na neho. Ja to tu len trpím. Musím to trpieť. Takže ak máte nejaké námietky, tak to ich smerujte na neho. On sa poteší. You don't know where you are? No. You're in Bulgaria. No, no. Neviem, v Bulharsku som ešte nikdy nebol, ale je to, že normálna reakcia, keď sa tam ocitneš, tak možno asi aj hej, ale keď tam proste chceš ísť na dovolenku. Otázka je, či tam chceš ísť na dovolenku, to je ďalšia vec. Dobre, ak ste niekto boli v Bulharsku, tak mi dajte vedieť, či sa vám tam páčilo alebo nie a či by ste tam vrátili. Unstoppable. To proste typka nič nezastaví. Tam auto mu prejde nohu a on si dopomáha rukami, aby ste mohol tancovať ďalej. Už teraz nezvládam. Here, a dead moose. And it appears it died of natural causes. And when a creature like so dies, the cycle of Mother Nature continues. Čo kurva? Počkaj, to bol celodoboný pek? Dobre, nie, že by to bola jedna vec, ktorá ma tu najviac zaráža na tomto videu. Delicacy. Nie. Pižmoň. Kurva. Čo to má byť? Toto musí zacenzurovať. Nie. Alebo tam vôbec, ideálne tam vôbec nedávať. Aha, dnes som sa naučil, v Amsterdame nechávajú vampírov v okne. Alebo pírov. Áno, to bol upír. Nevidel som ho. on the ground, huh? Oh. Takže takto. Dobre, môj.
Tak to bolo. Tak ten film vyzeral. Žiadna zmena, neviem, čo tam malo byť vtipné. Dobre. Dobre, je to frajer. Have dismounted. You have respect for your elders. That's very considerate indeed. Prečo sa na tom smejem? Prečo to je vtipné? Dobre, priznajte sa, kto toto robil tiež ako dieťa? Ja vás vidím. A vidím vám priamo do duše. Ja to viem, ja to vidím. To mohli byť akože nejakí tí pouliční umelci, alebo jak to nazvať. Že napríklad tí ľudia, čo keď zastaví na červenej, tak prídu a umýjú ti auto, tak tento tu robil otočky na hlave, hej, pred tebou. Jak si tým dokáže zarobiť proti gustu? Yes, sir! Yes, sir! Yes, sir! Čo to kurva je? Čo to kurva je? Dobre, asi si domyslíme, aký je tu background. To sa bojím, čo bude. This location unsafe and poorly operated. The sheriff even says he wants to shut it down, but the owner, Charles Womack, says he's not going anywhere. I'm just trying to help these high school kids and college kids because they ain't got no money. Úplne. Znie úplne ako on. Čo to bolo? Ale nebudeme si klamať, tento typek má mikrofón skoro ako ja. Predtým, ako som ho nastavil. Jake, what you doing? To je za videa, proste random. To je úplne jak to video, ktoré isto všetci dobre poznáte a ktoré ste isto už videli. Toho malého chlapca, kde si na tom mole, či kde to bolo, sa tatko pýta, že čo robí. Ja to nájdem. Sekundu. Áno, áno. Toto mám. Našli sme to, toto je ono. Zaid, what do you think about California? You like it? Yeah. Do you like it? Yeah. You taking a shit? Yeah. Presne toto video má rovnaký vibe ako toto. Jake, what you doing? Closer to his return, and the closer we get to him, the faster things are going to happen, the faster the healings, the faster the deliverance, the faster... Čo to vás má byť? Alhamdulillah, subhanallah, इसका पूरा कलर इसके अंदर आ जाना. Však to nie je vtipné, prečo sa smejem? Ja pojem do pekla. Cukor, hej. No, či to bol cukor, tak to je otázne potom, keď sa pozriem, ako vyzerá. Proste. To cukor nebol. Ani náhodou to nebol cukor. Now alive. I'm not just
just alive, bitch, I'm hungry. I ain't like the script. I even went to Disney's grave and told him I'm about to make some executive decisions. We thought the changes she made to the script really modernized Trzeba the zahlas. story. And let's be real, nobody gave a shit about Pinocchio the first time. I turned down the role initially. I mean, who wouldn't? But then when I saw the changes Cornbread made, I marched right back into that casting office, gun first, and I... It was the role of a lifetime to play the blue I think it's Blue Fairy. Oh, I've been saying blue all this time. No, it's Fairy. What's the difference? When I Masturbated? I have, yeah. No, I'm not on about you, Ross. This is what you've said to the 13-year-old. Oh, fuck. Čo? Have you ever masturbated? I have, yeah. No, I'm not on about you, Ross. This is what you've said to the 13-year-old. Oh, fuck. Have you ever masturbated? I have, yeah. No, I'm not on about you, Ross. This is what you've said to the 13-year-old. Oh, fuck. Have you ever masturbated? Oh, fuck. Please, we're good people here. We just need some help, and we can help. Let's drink the card policy. Please, you don't understand. Kto by nevedel náhodou po anglicky, tak popis je, že môj syn, ktorý sa snaží vytočiť policajtov s jeho Barbie telefónom, potom ako príde domov ožratý. Please, we're good people. Presne tieto zvuky si pamätám, to keď som bol malý, tak som mal proste taký hračkársky telefón, nebol to Barbie telefón, ale proste hračkársky telefón a presne takéto zvuky to malo tam. Tak si stláčal, tak to vydávalo rád. Here, we just need some help, and we can help you. Please, you don't understand. Zás. Takéto proste veci na mňa skáču každý deň. Na parkovisku A sa bojím, že tam bude. tvrdia, že ste im vyselil, ale že toho bolo málo a že nič moc také mysláte celé. A že šestka ani náhodou. Vy ste piči, pani redaktorka, prepáčte. Mojo, ja som len karafiaky piarničky. Nie, ale malo možnosti sa Louky, ticho bracho, prepáčte, ale každý doma Inak takto vyzerám v bare. Už v náladičke, keď niekomu niečo sa snaží vysvetliť. vie, že Robin Hood je auta biznis, kedy sociálna demokracia, Slovensko, pičoviny. Došiel som pred chvíľou, dal som kokot, jednu kajpiriňu. 10 minút som sa hádal s DJom, nech ma zapne na aux, nezapol, tak idem do piče. Bola to šestka. Bola, akurát viete, Laco Kameň tomu hovorí Ono, bolo by to vtipné, keby celá tá situácia nie je smutná a reálne, keby takéto videá boli realita, tak je to o mnoho lepšie ako to, čo robia teraz. daň. Ja zase hovorím, že chlapec na parkovisku je final boss of friendzone. Jebať na ňo, idem do piče. Jebať na ňo, do piče. Nebola to šestka my ass kokot. Ja som na konci, ja neverím. Dobre, tak toto asi hovorí úplne za všetko. Neverím, že ja som to prežil. Tieto prekliaté Rielska od Pižmoňa. No, dobre, tak sme na konci, ako som už povedal, dole v popise je Discord, je tam sekcia memes, tak len tam pridaj, než tam pošli a keď tam toho bude dosť, natočím z toho nejaké video tiež a je veľmi veľká pravdepodobnosť, že tvoje meme sa tam objaví v tom videu. A ja ďakujem za sledovanie, ak sa ti video páčilo, zanechaj like, hoď odber samozrejme a napíš niečo pekné do komentáru. A samozrejme daj vedieť, či v takýchto videách pokračovať, alebo nie, ale si myslím, že to bola sranda a že ešte niečo takéto natočíme určite. Že čau.